Poďme sa pozrieť, ako pracovať s prvkami optimizérov a access pointov. Tieto prvky sa nachádzajú v novej verzii CAD/COMPOS 2025. Spustíme si knižnica prvkov, prejdeme na fotovoltika a vložíme si optimizéry. V rámci nastavenia je potrebné nastaviť označenie a plus ďalšie nastavenie, ktoré si ukážeme za chvíľku. Vložím optimizér, zatvorím zatiaľ databázu a budem teraz nastavovať jeho označenie. Označenie môžem dávať ručne alebo použijem automatické číslovanie prvkov. Ja si vyberiem jednotlivé prvky, ktoré budem číslovať a vložím tam nejaké číslo. Použijem zatiaľ číslovanie text pred a budem číslovať od 1. Vložím zatiaľ čísla, jeho označenie. A teraz budem priraďovať kabláž, aby sa mi automaticky vytvorili elektrorozvody. Cez hromadnú zmenu vlastností si vyberiem optimizéry, s ktorým budem pracovať. Cez kabely alebo vlastnosti vedení si nájdem teraz účel, dáme tomu nájdeme si zatiaľ Solar Red kábel a vyberieme typ a dimenziu. Povedzme tomu, že bude teraz sa definovať červený, čiže zľava pôjde červený, potvrdím OK. Parameter sa mi zanesie do všetkých prvkov, ktoré mám vybrané a pri tom poslednom zadefinujem, že tam bude iný. Môžem to prepísať ručne alebo jednoduchšie si prehodím cez vlastnosti vedení, automaticky sa mi zapíše tá hodnota sem do dimenze, potvrdím OK. V mojom prípade ja som si teraz nachystal rozvádzač RDC, ktorý sa mi nachádza tuto pre lepšiu, alebo respektíve lepšie zobrazenie. Vyberiem teraz náčrt a urobím rozvody. Takže dám si fotovoltaika, vyberiem si Solar Red kábel a natiahnem si odkiaľ kam mi pôjde ten kábel. Chodím iba zatiaľ odtiaľto, lebo sú medzi sebou previazané a ide mi kábel z posledného do rozvádzača a z prvého do rozvádzača. Teraz tam pridám druhý kábel, takže dám si zasa náčrt a vložím tam, že tam pôjde fotovoltaika a dá tam Solar Black kábel. Urobím trasu plus minus to a použijem teraz elektrorozvody. Budem sa snažiť vyberať v mojom prípade iba optimizéry, trasu a rozvádzač. Ostatné môžem buď dať zmraziť, aby sa mi nevyberali. A teraz vidím trasu, kadiaľ mi ide tá jednotlivá časť, takže vidím, že tu mám black, red a krásne ako mi ide. Vložíme. A teraz sa pozrieme tuto, ako máme tento kábel. Takže pozrieme si tú trasu, vyberiem si napríklad túto. A tu vidím, že tu mám jeden kábel aj druhý kábel. Vymazať nechcem, potvrdím a mám správne nastavenú trasu. Aby som tam chcel pridať teraz ešte access point, zasedím do knižnica prvkov, vložím access point, kde ja si ho nejak nazvem, takisto si pridám jeho dimenziu alebo kábel, ktorý bude pripojený, parameter kam, do ktorého rozvádzača, v mojom prípade napríklad, že ide do RDC a potvrdím OK, jeho umiestním. Dajme tomu, že ja si ho umiestním niekde sem, aby sme to teraz videli. Môžem ho popísať, zase môžem použiť viacero druhov popisov, tam ho niekde napríklad sem. Môžem posunúť popis, dám ho napríklad takto. A zasa ho pripojím cez náčrt. Vyberiem napríklad DT, káblová trasa a pripojím ho do tej trasy. Teraz znova použijem elektrorozvody. Pozor, dám si pozor, aby som nevybral aj solárne panely. Aby som vybral solárne panely, tak tam mám zase nejaké už nastavenia, tak by mi tam hodilo viacero tých rozvodov. A tu teraz vidíme, že tu máme zadefinované jednotlivé kabeláže, ktoré môžem vložiť a popísať tak, ako potrebujem.